Ten e-mail z júla 2008 bol naskrz prevoňaný ďalekými cestami. Dobrý deň prajem. Volám sa Marko Podstavek a mám 13 rokov. Som Slovák, ale žijem viac v cudzine ako na Slovensku. Svet je vraj pre mňa gombičkou. Moja babka vraví, že jej nestačí jej mapa, aby ma našla, ale potrebuje globus, aby vedela presne, kde som. Doteraz som bol na 3 svetadieloch. Cestovať a objavovať som už začal od 2 rokov. Spolu s rodičmi sme išli do Južnej Afriky, do Zimbabwe a boli sme v hlavnom meste Harare, kde rodičia pracovali. Po 3 rokoch, čo som pobudol na Slovensku, sa mi dostala do uší informácia, že máme ísť do Číny. No moja prvá reakcia bola tá, že neviem po čínsky. No tak som dirigoval ocka, aby mi kúpil nejaké slovníky, až nakoniec som sa s ním učil čínske znaky. Moje rozhodnutie ísť na čínsku školu sa mojim rodičom veľmi nepozdávalo a stále hovorili, že prepadnem, že to nespravím, ale ja som do toho tvrdohlavo išiel. V mojom 2. roku sa mi začalo dariť celkom lepšie, pretože som vedel vynikajúco čínsky a dokonca už aj jedna učiteľka si myslela, že mám jedného rodiča Číňana. Touto vynikajúcou čínštinou som zapôsobil na mnohých Číňanov, dokonca ma začali brávať do školskej TV, do školského rozhlasu a všade možne, dokonca som sa dostal neskôr aj do štátnej televízie. A takisto si ma všimol aj jeden čínsky režisér, ktorý práve natáčal reklamný spot o olympiáde. O necelý mesiac, v auguste 2008, sa vrátim na Slovensko a rád by som účinkoval vo vašom projekte. Ak by ste teda mali pre mňa nejaké miesto, prosím, kontaktujte ma na moju e-mailovú adresu. Ďakujem, Marko Podstavek. Do Číny som prišiel už keď som mal 9 rokov. Prvý rok v Číne som chodil do indickej školy, do indickej ambasádnej školy a tam sme mali hodiny čínštiny. A tieto hodiny čínštiny ma veľmi uchvátili. Ja som v tom videl veľkú zábavu učiť sa tento jazyk a každýkrát, keď sme mali v učebnici text po čínsky, tak som ho s chuťou čítal a aj pred celou triedou, pretože som videl, že mi to išlo. Po skončení štúdia v indickej škole sa rozhodli moji rodičia mi vybrať britskú školu, do ktorej som mohol nastúpiť ešte aj bez prijímacích skúšok. Lenže keďže sa mi celkom darilo v čínštine v tej indickej škole, tak som sa rozhodol, že pôjdem do originál čínskej školy. Ja som žil na ambasáde v Číne. Bol to taký areál, kde bolo viacero detí. Všetci chodili do medzinárodnej školy ako ja, ale nikto sa nerozhodol, že by išiel do čínskej školy a bol to iba čisto môj nápad, ku ktorému som prišiel na základe toho, že ma to zaujímalo. Samozrejme, táto myšlienka ísť do čínskej školy dosť šokovala mojich rodičov a musím povedať, že aj mi ako keby zazlievali. Zase počiatku proste napríklad otec hovoril, že to proste nezvládnem, že je to úplne v inom jazyku a všetko bude v tom jazyku a nielen to, ale aj samozrejme tie kultúrne rozdiely a podobne. Ale dal takú možnosť, že prvý rok, keď sa mi to nepodarí, alebo keď odtiaľ odídem sám, že sa mi to nebude páčiť, tak pôjdem do britskej školy. Škola, do ktorej som mal ísť, bola obrovská. Skladala sa z viacerých budov a v prvom momente, ako som tam prišiel, tak som ešte nevedel presne, že do ktorej budovy mám ísť. A preto, ako som vyšiel na to nádvorie medzi tými budovami, tak som sa spýtal nejakého žiaka, že kam mám ísť, avšak spýtal som sa po anglicky. On mi nerozumel. A preto toto bol taký pocit, že fíha, že keď on nerozumie, tak vlastne 90% ľudí, ktorí tu budú, tak mi takisto rozumieť nebudú. Tak to bude teda dosť zložité. No ja som to celé prežil len vďaka mojej maminke, lebo spolu sme riešili matematické úlohy vďaka elektronickému slovníku. Takýmto zložitým spôsobom som sa snažil týmto ťažkostiam predísť. A toto si všimli aj moje učiteľky a veľmi sa im páčila moja snaha. A tým pádom ma začali ako viac uznávať ako takého snažiaceho sa študenta. Samozrejme, keď človek spraví niečo také, čo je ako keby prelomové v živote, tak sa cíti zvláštne. Každý, keď sa chce začleniť do kolektívu, ktorý je
úplne rozdielný, ako je on sám, tak je to veľmi zložité a trvá to veľmi dlho. Avšak už po prvom roku by som musel povedať, že sa mi to podarilo, pretože sa mi podarilo prekročiť tú kultúrnu bariéru, ako aj jazykovú, a tým pádom nebolo to tak zložité, ako sa spočiatku zdalo. Čínština ma veľmi zaujala ako jazyk. A kaligrafia mi dala ako keby ďalší rozmer do tohto celého jazyka, do celej tej štruktúry. Veľmi ma to uchvácalo, keď som mohol tieto znaky písať takým spôsobom, ako to písali pred 500 až 1000 rokmi čínsky písári. A preto, keď som mal možnosť sa to naučiť, tak som sa cítil výnimočným a práve to ma ťahalo dopredu. Deti diplomatov sú rovnaké deti ako aj ostatné. Nedá sa povedať, že by museli mať nejakú inú výchovu alebo niečo také, ale je niečo iné v nich a to je to, že musia stále žiť v nejakom inom prostredí, dovtedy, kým nevyrastú. A to v nich vyvoláva to, že oni potom takisto musia sa vedieť prispôsobovať na iné prostredie, iné okolnosti a iné kultúry a podobne. First time, yes. Len sa pýtam, že ako sa im to páči. 你们都是带我搜法第一次来吗？对。喜欢吗？这个环境不错。你也会讲汉语啊？对对，会讲。你讲过很好。对，我是在北京。Hello。怪不得。谢谢。电视啊，电视。对对对。你们是从哪里来的？Teraz môžete vidieť názorné reakcie japonských turistov a reakcie čínskych turistov. Sú veľmi rozdielne. Možno ste si všimli, že japonskí turisti reagujú veľmi tak odmerane, aby som skôr povedal, že hanblivo. Ale čínski turisti úplne rozdielna reakcia. Tá konverzácia je rovnaká práve tým, že som dokázal eliminovať tie kultúrne rozdiely. A potom ide to k tomu jadru, ktoré je stále rovnaké. A je to práve tá ľudskosť, ktorá je v každom človeku rovnaká. Moje sny a moja budúcnosť je stať sa režisérom, no ale keďže odchádzame na rok do Vietnamu s rodičmi, tak sa to všetko trochu posunie, no ale aspoň získam nové vedomosti a nové skúsenosti. Bol som na medzinárodnej škole OSN v Hanoji. No a v tomto období som tam bolo to na začiatku, bol som tam ešte nový žiak a nemal som kamarátov, samozrejme, ako to určite viacerí poznajú. Keď prídete do nového prostredia, tak nikoho nepoznáte a preto som sa cítil som sa sám. A to bola aj práve tá hlavná myšlienka tohto môjho filmu, ktorý sa volá Solitude is Disease. Solitude po anglicky je samota. Disease je choroba. To znamená, že samota je choroba po anglicky. A je to presne o tom, čo som aj cítil. Tak samozrejme, v filmu sa dajú povedať pocity, ktoré človek sa buď bojí povedať nahlas, alebo nemôže povedať nahlas. A na druhej strane, keď ten film sa odpremieta, tak je to ešte väčšie echo, ako keby to povedal rovno. Takže nedá sa povedať, že by som týmto filmom niečo chcel povedať, čo by som sa neodvážil povedať v bežnom živote, ale určite to bolo časť mojich emócií a nejakých myšlienok. A toto si všimli moji učitelia, aj riaditeľ školy. A prihlásili ma na jeden filmový festival v Južnej Koreji, v meste Seoul, ktorý bol zameraný na mladistvých filmárov. Malo to celkom veľký úspech, vyhral som prvé miesto vo svojej kategórii. Tento film som vytvoril kvôli tomu, že on ako keby mal hovoriť to, že nie všetko, čo je v súčasnosti zlé, bude zlé aj v budúcnosti. To znamená, že koniec bol pozitívny a milý. To znamená, že sa tomu človeku podarilo predísť tú svoju ťažkosť, ktorú mal.
Jediná vec, ktorá je vlastne ako keby aj negatívom cestovania a sťahovania sa z jednej časti sveta na druhú na tak dlho, je práve to, že ľudí, ktorých tam stretnem a práve tie kontakty si nemôžem zobrať so sebou takisto ako svoje ostatné veci. Žijem v tom, že vždy, keď niekoho niekde stretnem, tak jediný spôsob, ako môžem udržívať kontakt, je práve cez internet a dúfam, že raz sa stretnem znova. To je tá smola, ale žijem s tým, že inak sa to robiť nedá. Keď som sa vrátil na Slovensko, som sa rozhodol vo filme pokračovať. A preto hneď ma oslovila možnosť, ktorú ponúkol Slovnaft pre mladé talenty. Dokonca ponúkal aj štipendium ľuďom, ktorí sa tam prihlásia s nejakým svojím výtvorom. Ja som sa prihlásil s mojím cestopisným filmom, ktorý som nahral vo Vietname. Volám sa Marko Podstavek a moja najväčšia záľuba je filmovanie. Chcel by som vám predstaviť jedno staré vietnamské mesto Hoa Lu, ktoré v minulosti zažilo veľkú slávu. Bohužiaľ však táto možnosť nevyšla, bol som zamietnutý. Neviem, z akého dôvodu moja prihláška neúspela na tejto súťaži a nemôžem si ani tipnúť. Človek môže si veriť, môže si byť istý, že to, čo spravil, je super, že je to dobré, alebo že sa to páči jemu samému, ale človek nikdy nemôže rátať s tým, že bude úspešný, lebo o tom, či bude alebo nebude, tak o ňom rozhodujú iní ľudia, ktorí majú tú moc. To, že som ja neúspel, neznamená, že to bolo zlé. Keď sa niečo nepodarí, tak sa nepodarí. Podarí sa niečo iné zase. A paradoxne práve tento film sa ujal v jednom anglickom festivale filmovom, Coventry Film Festival. No a práve sa nachádzame na stanici trajektov, teda v prístave v Calais vo Francúzsku a už za chvíľočku nasadíme na trajekt a pôjdeme práve rovno do Veľkej Británie. Tu tesne za mnou sa nachádza Národné múzeum médií, v ktorom sa asi o pol hodinu bude premietať môj film. Už sa na neho veľmi teším. Bolo to prvýkrát v živote, čo som videl svoj vlastný film, svoje vlastné snímky na veľkom plátne v kine. A tento pocit bol neopísateľný. Filmový festival v Bradforde bol non-competitive, to znamená, že súťažiaci nesúťažili medzi sebou. Moja výhra bola tá, že tento film spolu so mnou videlo 300 ďalších ľudí v tomto kine. Po premietaní môjho filmu som sa rozprával s organizátormi tohto filmového festivalu, boli to odborníci v tomto smere a veľmi sa im páčil, dokonca si pozreli aj ďalšie moje práce. Úspech je hlavným faktorom, ktorý mňa a viem, že aj mnohých poháňa dopredu. A preto je veľmi podstatný a keď človek nemá úspech, tak si myslí, že to, čo robí, možno nerobí správne alebo že to môže robiť akurát pre seba. A ten úspech znamená to, že to, čo robí, tak je správne za prvé a tým pádom môže ísť dopredu. Ja som vedel, že zemetrasenia v Japonsku sú, avšak nie tak často. A preto, keď som zacítil toto zemetrasenie, prišlo to veľmi jemne, tak som si ľahol na zem, aby som ho lepšie cítil. Zistil som, že zem sa trasie čím ďalej tým viac a triasť sa neprestáva. Zemetrasenie bolo tak veľké, že som už začal strácať balanciu a tým pádom som sa musel zadržiavať stien. Sice mal som strach sám o seba, ale keď som si spomenul, že brat je vlastne v izbe vedľa, tak ako keby ma ten strach do seba prešiel. Zobral som brata a spolu sme vyšli schodiskom vonkajším von. Dokonca otec ešte išiel vo výťahu, čo je najhoršie, čo mohol spraviť, ale neboli schody, takže bal sa o nás a snažil sa prísť za nami a keď zistil, že tam už nie sme, tak takisto vyšiel von, ale to bolo najnebezpečnejšie, čo vlastne on mohol spraviť. Človek niekedy naozaj rozmýšľa o druhých skôr ako o seba v takýchto situáciách. Mal som aj kameru so sebou a ako sa to stalo, tak ma napadlo, že čo keby sme tam išli. Ja som to ani nemyslel tak úplne vážne, ako som to povedal, ale otec to vážne zobral. V tých severných častiach boli škody obrovské. Horšie ako celá táto katastrofa spôsobená tsunami bolo hlavne radioaktivita.
Aj my, čo sme išli do Ishinomaki, sme prechádzali okolo Fukushimy vo vzdialenosti 50 km. Keď som sedel v tom aute a pozeral som sa dookola, videl som všetky tie domy, ktoré boli zničené, lode, ktoré boli na ceste, tak vtedy som pocítil skutočný strach a dokonca si pamätám, že mi v tom momente prišlo aj zle. Museli sme zastať na jednej pumpe. Musel som si ľahnúť, lebo neviem z akého dôvodu, ale proste prišlo mi zle z toho, že aké strašné veci sa môžu na svete stať. How long do you think will it take to clear out all this area? We don't know how many months, how many years. It's just not possible to make residence area here again. Maybe it's gonna be a park. I don't know. V tomto momente som si uvedomil, že my tým miestom len prechádzame. Avšak tí ľudia, ktorí tam žijú, tam budú musieť žiť aj naďalej. Budú to musieť zrekonštruovať a zmeniť svoje životy. A preto k ním cítim veľkú úctu. Takže dnes je sobota ráno, stojím tu hrane ako všetci ostatní študenti, pretože dnes sa prezentuje čínština. 各位老师、各位同学、校长，大家好。是正常的学校，这个学校是特殊的学校。真的，我真的觉得是这样。我上次在那时候这不是小三，他们上的是数学课，最重要的，所以没有兴趣的话，肯定不能达到成功。有兴趣的话，有机会也有机会的话，就最好。谢谢大家。 谢谢马可。马可在台上好像上。V Tokiu som opäť začal študovať na čínskej škole, tentokrát to však bola čínska škola stredná. Na tejto škole sa rozprávalo 3 rôznymi jazykmi, avšak 2 boli také bežne používané, bola to čínština a japončina. A títo jazyky sa striedali. To znamená, že polovicu predmetov bolo v japončine, polovicu v čínštine a pravili sa rovnocenne. A je to práve dôvod, prečo som sa japončinu naučil. 大家好，我的名字是马可。吾道人之短，吾说己之长。诗人慎勿念，受诗慎勿忘。是欲不足目，为人为己。 Táto skúsenosť bola jedna z najdôležitejších a najvzácnejších v mojom živote. Toto je certifikát, ktorý som dostal z tejto čínskej školy, pretože už som ukončil svoje školské štúdium a veľmi si tento kus papiera vážim. Povedal by som, že vážim si ho ešte viac ako maturitné vysvedčenie, ktoré som dostal na Slovensku. Táto škola má pre mňa veľmi veľký význam, pretože dá sa povedať, že mi zabezpečila budúcnosť. Ten jazyk mi pomohol v tom, aby som sa dostal na vysokú školu a skúsenosti v tejto škole si myslím, že si budem držať po celý život. Dúfam, že teraz to už pôjde domov teda. Ide.
ste sa vlastne vybrali? Na maratón sme sa vybrali. Celá partia. Teraz tieto prázdniny, dal by sa tak povedať, že sú posledné prázdniny, ktoré celé strávi na Slovensku. A nielen na Slovensku, chcel by som to stráviť v strednej Európe. Chcel by som trochu cestovať s kamarátmi alebo aj s rodinou. Chcel by som si tento posledný čas pred vysokou školou, pred ďalším učením naplno užiť. A prečo nebereš bráchu so sebou? Nechce. On ide zase na stredné Slovensko. Za našu rodinu. Ja brácho, ideš do Zolnej? No. Jak ty predo mnou utekáš? No nič, no tak díky teda. Pozdravuj Zolnej. Posledný rok som na Slovensku bol intenzívne, bol to maturitný ročník. Raz, dva, tri. A samozrejme som si tu vybudoval určité kamarátstvá, ktoré sú celkom pevné, si myslím. Aký je Marko kamarát? Marko, dobrý kamarát. Ako dlho sa poznáte? S Markom? Odkedy prišiel k nám do školy. Ani neviem, koľko to je rokov. 3 roky asi. Len bol odcestovaný väčšinou v Japonsku a tak ďalej. V Číne. Čiže vycúvať automat? Hej, iba vycúvať a pôjdeme tady. Moja rodina je veľmi rozdielna. Rodina zo strany mojej mamy žije v malej dedinke na strednom Slovensku. Veľmi konzervatívnym spôsobom žijú odkázaní na svoje produkty. Málokrát chodia do mesta, ale práve toto sa mi na tom páči a práve kvôli tejto časti rodiny som sa ja dozvedel, ako to vlastne funguje. Nielen v našej krajine, ale v celom svete. Marko, no teraz to bude špatná fotka, ja som to pokazím. A s dievčancami. No, Bafo, a ty poď k psíkovi, tuto z druhej strany. Tuto vedľa Bafúka. Poď sem. No, pozri. Aj teraz. A všetci do objektívu. Super, skvelé. Dobre. Jajte už, no. Rodina je veľmi dôležitý faktor v živote človeka. Ovplyvňuje to, ako človek sa bude správať. Môže mu cestu zjednodušiť, môže mu to spraviť zložitejšie. V mojom prípade našťastie mi rodina pomohla veľmi pozitívnym spôsobom. A práve preto si myslím, že rodina je veľmi dôležitá v živote každého človeka. Pardon. No prosím. Na obed neprídem, lebo ešte sa nahrávame, takže možno až za nejaké 2 alebo 3 hodiny. Pôjdem, Dudo, na obed, nemusíš robiť. Ahoj. Kto to volal? Detko volal akurát. Detko v Ivánke, lebo vždycky mi nachystal obed, keď niekam idem. Pekne sa o teba starajú starí rodičia. Áno, starí rodičia sa o mňa starajú veľmi a... Sú na teba pyšní? Tak ja neviem povedať, či rodičia alebo starí rodičia sú na mňa pyšní, ale dúfam, že áno. Žijem pre prítomnosť aj, ale hlavne aj pre budúcnosť, pretože budúcnosť je to, čo bude prítomnosť čoskoro. Tu na scéne môžeme vidieť jednu z kreslieb, ktoré som kreslil ešte ako malé dieťa, dávno predtým, ako sme tento kaštiel vlastnili. Prechádzali sme sa pri týchto múroch a rozmýšľali sme, ako by sa tento kaštiel dal zrekonštruovať. Môj otec však tieto strechy opravil a tým pádom zachránil vlastne statiku tejto stavby. Dúfam, že už v blízkej budúcnosti sa nám podarí z tohto miesta spraviť také kultúrne centrum, akým bolo aj v minulosti. Nielen v tejto dedine, ale aj v širokom okolí.
Sú rôzne spôsoby, ako sa dá nejaká myšlienka šíriť medzi ľudí. Jednu som už zistil, je to práve ten film a druhou je práve politika a podobné záležitosti. A ja som taký človek, že keď niečo chcem dosiahnuť, tak musím vyskúšať všetky rôzne spôsoby, ako sa k tomu dostať. Diplomácia je niečo, čo vytvára mosty medzi krajinami a kultúrami. Skôr medzi krajinami je to politická záležitosť, ale to je práve to, čo sa mi na tom páči. Ja by som rád vytváral tieto mosty medzi krajinami. Myslím si, že každý človek by mal cítiť nejakú zodpovednosť za svet, pretože to, ako sa človek správa, takým svet bude. To je ten časopis China Today, 今日中国. To je akorát jeden článok o Tajvane. 从台北坐火车顺时针出发，经过平溪铁路，经过台湾岛的东北海岸线。Tajpej, mesto, do ktorého pôjdem, má vyše 10 miliónov obyvateľov a s okolitými časťami okolo 30 miliónov. Takže už sa veľmi teším na to, ako tam pôjdem a na tento kvázi nový život. Je to tak, veľké veci dokáže ten, čo sa nebojí, ktorý verí, že každý jeden pád nás časom prebolí a strach nesmie zateniť to malé svetlo v tuneli. Sny sa nikdy nenaplnia tomu, kto je nesmelý. Mám ďalšie výzvy a tvrdší som každou ranou na plecách. Mám tony, nepripúšťam si, že by som padol. Je to vo mne, v nikom inom, osud nemám vo hviezdách. Keď chcem, aby si ma pamätali, nemôže mať strach. Je to tak,